AI, umelá inteligencia ti v najbližších rokoch nevezme prácu, pokiaľ sa ju naučíš využívať vo svoj prospech. Ak si doteraz AI dával trošku bokom, môžeš tým prísť o príjem, kariérny rast, ale aj nové príležitosti. Technológia napreduje a trh sa mení. Otázka neznie, či sa to udeje, ale ako na to zareagujú. Na samite Money and Wealth ti experti prakticky ukážu, ako pomocou umelej inteligencie zdvojnásobiť produktivitu, stať sa hodnotnejším pre trh, nastaviť AI tak, aby pracovala pre teba a zároveň sa stať človekom, ktorý je ťažko nahraditeľný. Bez zložitej teórie, bez zbytočného technického slovníka, iba konkrétne kroky, ktoré môžeš začať používať ešte tento mesiac. Napíš do komentára slovo Summit a pošlem ti link na registráciu zdarma.